Družstva Austrália, Francúzska, Austrálčania žlté dresy, zelené trenírky, Francúzi modré dresy a biele trenírky. Jednoznačne Peter Harris, francúzsky kapitán s číslom 11. To bola krásne zahraná štandardka. Austrálčania už vyhrávajú 1-0. Nakoniec vystrelil Anthony Bottler, O'Sullivanova dorážka, ale napálil to priamo do brankera Benjamina Marina. Rýchly protiútok Francúzov. Francúzsky útočník ani nevystrelil. Veron využíva sekunda. Speldwine sa nedostal k loptičke, ale teraz Veron svojou aktivitou vyslúžil potles v hľadisku. Hlavne sa dostal do snubnej šance, tak Francúzi už nasťahovaní na polovičke svojho supera. A je to gól! Nie príliš vydarená strela. 3 minúty 25 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Francúzi stredanie na obidvoch stranách. Timothy Bottler urobil smieš, to bol krásny gól. Timothy Bottler zvyšuje na 3-1. Peterom Prezonom, že či má ostať hrať, alebo ísť striedať. Ja som tomu rozumel, že má ísť striedať, aj sa tak stane. Aj sa tak teraz stalo. S osmičkou dobehol na polubovku McSwain. Baxter. Bottlerová strela, je to gól. Nakoniec to udobril aj druhý rozhodca. Strašne využívajú presilovú hru od na svojich útočníkov a tým jednoznačne v strede ihriska narúšajú ich rozohrávku a celkom jednoducho sa dostávajú k ohrozeniu. A je to gól po dorážke a takej nevinnej strele hráče číslom 8 Pita Glossera. Tam dorážal hramať. Takže Jérôme Andermé znižuje. Francúzi ostanú ešte pri lopte. Neumiller. Glosser môže strieľať, aj sa tak stalo, aj tam gól! Ketty, to tečoval. Beat Glosser versus Ketty. Glosser s tým naložil najhoršie ako mohol. Oslabení mohli Francúzi streliť gól, vyrovnávajúci na miesto od Jérôma Joalet. Z tretej tretiny nám ubehlo 9 minút a 52 sekúnd a Austrálčania vyhrávajú 5-3. A je to gól! So sedmičkou strieľa gól obránca Austrálie Anthony Bottler. A ja ešte beriem späť, že by sa to udialo v 8 minúte 58 sekunde. Francúzi, bude z toho gól a je nakoniec z toho gól. 10 sekúnd na 6-4 znižuje. Ale to bola príliš opatá prihrávka na Speedwinda. Francúzi v svojom protiútoku. Aj to gól! Tak z obrovského uhla hráč číslom 21. Krásny gól do vinkla od Jérôma Andermé. Práve sa nám začala posledná 5 minútovka tretej tretiny. Veron. Stále Veron pri lopte. Obchádza Marinovú bránu. Veron. Ale dobrý zákrok francúzskeho útočníka. O'Sullivan. O'Sullivan sa obtočil, pozrite sa na to. O'Sullivan sa obtočil okolo francúzskeho obrácu a predložil krásnu prihrávku.
Posledné 2 minútky, tretej tretiny. Pekná strela, ale je tam možno dorazky, je to gól. Ten gól došiel naozaj v pravý čas a strelil ho hráč číslom 8, ktorý má predtým tú obrovskú šancu. Pat Glosser.